Povedal som ti, aby si sa správala slušne. Čo chceš, aby som urobila? Neunášajú ma každý deň. Keď budeš kričať, dostaneš nás do problémov, rozumieš? Nie, slečná modelka. Tu sa spoliehaj iba sama na seba. Ten chlap ma uráža. Teraz mi ponúkni peniaze. Veď takto predsa všetky slečinky robia. Peniazmi chcú všetko vyriešiť, ale nie. Naozaj nechápem, kto je ten chlap. Nechce peniaze. Nie je násilník. Možno je gej. Nie. Je to terorista. Och, Orestes. Myslím, že ťa už neuvidím. Kde je moja dcéra? To je to najhoršie, láska. Uprostred tohto chaosu som ju stratila. Tak ju nájdi. Povedz niektorému z policajtov, aby ju našiel. Dobre. No a potom mi zavolaj. No, Pereňo, je to pre teba šanca, kamarát. Musíš to dokázať sám, človeče. Neuťahujte si zo mňa, človeče! Chcem tie peniaze a lietadlo! Ak nie, všetci vyletíte do vzduchu! Všetci vyletíte do vzduchu, jasné? Rosales, zavolajte na stanicu a povedzte im, aby priniesli kufor s peniazmi. Budeme musieť vyjednávať. Rozumiem, komisár. Komisár. Nemyslím, že to bude nevyhnutné. Áno, Kareňo. Myslím, že to zvládne. Nechajú odísť, inak ti vystrelím mozog. Upokoj sa, kamoš. Nestrieľaj. Teraz si už zbaveli, čo? Odkiaľ je ten Robocop? Ako sa darí, kamoš? Si dobrý, inšpektor Kareňov. Zdá sa, že ťa čaká povýšenie. Vôbec nie, Jordi. S tým sa stretávaš každý deň, človeče. Ale ty si to dokázal, šampión. Vyzeral si ako nejaký políš z amerických seriálov. Prestan si zo mňa uťahovať, Jordi. Ak nie, zabásnem ťa na 24 hodín. Kareňo, Ako sa máte, komisár? blahoželám. Ďakujem. Čo sa stalo včera, že ste nás nechali čakať? To je dlhý príbeh, komisár. Takže dlhý príbeh. Uväznili ma, tak... Do basy. Do basy. Tomu mám veriť? Pane, prosím, chcela by som vám Ďakujem. zagratulovať. Vďaka vám sa zabránilo tragédii, ale niečo nie je v poriadku. Moja dcéra zmizla. Hej, počkajte, pane, upokojte sa. Ako vyzerá? Je veľmi pekná. Volá sa Čekinkira Lorencová Riverová. Možno ju poznáte. Bola v televízii v reklamách. Obávam sa, že ju niekto mohol uniesť, pane. Vašu dceru nikto neuniesol. Neznepokojujte sa, čo skoro ju uvidíte. Nájdete ju na pánskej toalete. Prosím? Musel som ju tam nechať, pretože stále kričala. Je na pánskej toalete. Na pánskej toalete? Toto. Musím sa odtiaľ dostať. Ak sa o tom dozvedia moji priatelia, budem odpísaná do konca života. Čiki, Zlatko, čo ti to urobili? Prečo si spútaná? Dostanem ťa odtiaľ, upokoj sa, Zlatko. Nie, povedz, prosím, aby odišli, mama, nech odtiaľ vypadnú. Von, mama, nechápe, že ak sa tie fotky dostanú na verejnosti po mojej kariére, von, odtiaľ, vy krdel supov, dajte mi ten foťák. No tak poďme von odtiaľ, to pohyb. Čo sú to za spôsoby, Čiki? Únoscovia, súrovci! Za to mi zaplatia, mama. Prisahám, že za to mi tí na nič hodní fotografi zaplatia. Aj ten idiot, ktorý sa ma opovážil pripútať na pánskom záchode. Prisahám, že za to mi zaplatia. Prisahám, mama! Neviem sa dočkať, až dôjdem domov a dám si kúpeľ s vonnou solou a oddychnem si.
No mama, budeš musieť poprosiť Olympiu, aby ti požičala vaňu, lebo pokiaľ ide o mňa, idem priamo z tohto špinavého letiska k Orestovi. Ale Čiky. Dobrý deň, slečná Čikinkira Lorencová. Áno, to som ja. Ak chcete moju fotografiu alebo môj autogram, je mi ľúto, ale to vám nemôžem poskytnúť. Páni, ľutujem, ale veľmi sa ponáhľam. Pozrite, slečná, nezaujíma ma vaša fotografia ani váš autogram. Som komisár Pantocha. Potrebujem, aby ste išli so mnou na komisariát vypovedať. Prosím? Franklin, povedz mi, ako to bolo na tom školení proti vydieraniu a únosom na severe, Hovor. Naozaj super. Tí chlapi vedia, čo robia. Ale nepredstavoval som si, že hneď využijem všetko, čo som sa naučil. Nestrácaš čas, Pri prvej príležitosti chytíš peknú babu, čo sa ti dostane pod ruku. Peknú, ďakuj Bohu, že si ju nezatýkal ty. Chceš mi povedať, že si od nej nevypýtal telefónne číslo? Ani nápad. Kto ti povedal, že sa mi páči tento typ žien? Dobre vyzerá, ale to je všetko. No. Nie, ja zomriem, človeče. Ako mi môžete tvrdiť, že tento zločinec je policajt? A k tomu jeden z najlepších, slečná. Predstavte si, že práve Nič skončil nevysvetľuj, školenie. Jordy. Nie, áno, musíte to vysvetliť. Násilím ste ma zavliekli do pánskeho záchodu, pripútali ste ma, previazali ústa a toto je všade inde na svete únos! A čo ste chceli? Mali sme vás nechať kričať, aby ten zločinec každého zabil? Nikdy ste mi nepovedali, že ste obyčajný poliš a potom všetko ma ešte zatknete. Toto je zneužívanie právomocí. No, slečna, už sme vám všetko vysvetlili, dobre? To je normálny postup. Musíte odpovedať na niekoľko otázok, to je všetko. A radil by som ti, aby si sa upokojila. Lebo ťa sám strčím za mreže. Opováž sa a uvidíš. Využijem všetky svoje styky, prídeš o prácu. A nevezmú ťa ani za obyčajného ochrankára. Kam vy dvaja idete? Nenechávajte ma tu. Poznám svoje práva. Och. Uvidíte, čo sa vám stane, keď sa o tom dozvie môj otec. Zvieratá!